2021, tieto krtince, čo tu vidíte, tak sme boli. Dneska ten vzdialenejší, to je Salatín, jednotka strmosti. A toto je aká? Strapata, 1415 metrov nad morom. Tady to ideme dole, ťažkým terénom, takže dalo na to zabrať, ale ešte aj máme dosť pod sebou. Pozrime sa, čo nás čaká, to je táto dolina z Liptovskej Lúžnej. Čiže nízke Tatry, nadmorská výška 1168 metrov nad morom, proti nás je to stá 1555 metrov nad morom, a naozaj slnečko nám praje, výhaly sú nádherné. Pozrime sa na nízke Tatry a tam ešte mali sme vidieť aj prašivú veľkú chochulu, ale tamto to bude asi veľká hola, ale to je ťažko povedať z tohto bodu. Ešte pod nami ešte máme asi nejakých 300-400 metrov dole. Tak to asi to tu vyzerá naozaj. Ideme komplikovaným terénom, ale manažeri sme tu traja, jeden teoretik, dvaja praktici, a zvládli sme to zatiaľ v najväčšej pohode. Aj pes vládze, aj keď mal krízu, ale my to zvládame. Ľudia majú vždy viac ako technika. Aj to funguje dneska, lebo naozaj technika zlyhávala, ale ľudia nezlyhávajú. My sme nezlyhávali. A hore ten Salatín je naozaj wow. Treba tam raz za život ísť, a v tom sedielku, tak tam poznáme Baču, ale ten tam pások pred rokom. Uvidíme, čo bude dole, či nejakého Baču stretneme, ale čaká nás Liptovská Lúžna a je tam v Liptovskej osade aj piváreň Urpiner, a Urpiner vyhral zlatú pečať v Českej republike, tak si to užijeme dneska okrem šoféra, a ďakujeme za námet Jarovi Balkovicovi, no aj výprave nám zabezpečí odvoz. Takže takto to tu vyzeralo, nádherný oktobrový deň, a verím, že nás čakajú ešte ďalšie krásne oktobrové dni. Ďakujem za pozornosť.